Vítajte na našej webovej stránke. Iniciatíva pre otvorené vládnutie začala pred pár mesiacmi a k dnešnému dňu sa do nej zapojilo viac ako 50 krajín z celého sveta. Základnou myšlienkou tejto iniciatívy je prizvať občanov k bližšej spolupráci a k zapojeniu sa do tvorby verejných politík. Slovensko sa k tejto iniciatíve pridalo v septembri minulého roka a zaviazalo sa vypracovať do 6 mesiacov akčný plán. Tento akčný plán by sme vám radi predstavili na našej webovej stránke, kde ho nájdete v plnom znení a tvoria ho 3 základné oblasti. Prvá oblasť sa týka otvorenosti pre informácie. Vláda chce poskytnúť občanom informácie, ktoré buď doteraz neboli prístupné, alebo boli ponúkané v takej forme, ktoré sa nedali ďalej spracovať pre skvalitnenie služieb pre občanov. Chce ich ponúknuť občianskym iniciatívam, podnikateľom, aby vypracovali aplikácie, ktoré budú slúžiť a riešiť problémy, s ktorými sa občania stretávajú. Druhá oblasť sa týka otvorenosti pre dialóg, v ktorej mnohé politiky, ktoré predtým boli možno tvorené za zatvorenými dverami a toto chce vláda zmeniť. Chce ponúknuť, aby tieto verejné politiky boli tvorené v spoločnom dialógu, či už s zainteresovanými skupinami alebo expertami, ktoré tej danej problematike rozumejú. Tretia oblasť sa týka otvorenosti pre transparentnosť, kde chce vláda ponúknuť nové mechanizmy, ktoré majú zvýšiť či už verejnú kontrolu, ale hlavne ponúknuť platformu na ďalší dialóg o otvorenosti vládnutia na Slovensku. Dovoľte, aby som vás pozval k aktívnej spolupráci a zapojenie sa do tejto iniciatívy. Budeme radi, keď sa zapojíte do pripomienkovania akčného plánu a do ďalšieho dialógu, ktorý pomôže skvalitneniu a otvorenosti vládnutia na Slovensku.